Začínam byť dosť nervózny, behám tu po dvore už asi 10 minút a niečo som si potreboval pozrieť na telefóne. Dal som si dole okuliare, chcem sa vrátiť k pileniu, ale ani za Boha si neviem spomenúť, kam som si dal tie okuliare. A vždy ma to rozčúli, lebo plitvem časom, 10 minút tu hľadám nejakú vec, ktorú som... OK, to čo sa stalo, to necháme tak, prejdeme to mlčaním, poďme makať radšej. Mám tu túto starú cirkulárku a rozhodol som sa, že je na čase ju spojazniť. Keďže začínajú byť poriadne mrazy a ja potrebujem stále viac a viac palivového dreva, chcem si to aj trošku uľahčiť. Ako prvé som musel urobiť elektroinštaláciu a vlastne tam prirobiť veľkú zástrčku. Ako môžete vidieť, všetky technické normy a pravidlá elektrikárčiny boli splnené, všetko je tak, ako by malo byť. Podľa pravidiel a schém, nič som neurobil nejako lajdácky, na štýl drátenku, všetko som urobil správne. Malo to len jeden háčik. Keď som zapol tento gombík, keďže to bola jediná zásuvka, ktorú som mal, tak namiesto toho, aby sa zostal kotúč točiť, tak keď som pustil gombík, tak sa točiť prestal. Bol som z toho samozrejme neskutočne zmetený, keďže som dodržal všetky elektrikárske normy a tak som poprehadzoval pár káblikov, ale nič sa nezmenilo. Stále to bolo úplne rovnaké. Takže som si povedal, že je to problém budúceho Michala a vrhol som sa do inej činnosti. Nasadil som kotúč, ktorý som samozrejme najprv nabrúsil a potom som to opäť vyskúšal. Išlo to všetko v poriadku. Mal som problém s druhým chodom, teda spätným chodom, ktorý som sa rozhodol, že tiež nechám na budúcnosť a vyriešil som problém s tlačítkom. Opäť elektrikársky všetko v poriadku, tak ako by malo byť. A mohol som sa vrhnúť do testovania. Všetko funguje ako má a okuliare nemám na svek, ale samozrejme treba dodržiavať bezpečnosť pri práci. A nie, kotúč nemám opačne, ako hovorím, so spätným chodom je nejaký problém, ktorý budem musieť vyriešiť. Dočasne teda pílim takto. A musím povedať, že aj keď ma tieto staré na kolene robené cirkulárky brutálne desia, je to taký obrovský nebezpečný stroj bez žiadnej ochrany, tak rezať na tom drevo je rozhodne 1000-krát jednoduchšie, ako to robiť nejakou ručnou pílkou. Je to proste absolútna parádička. Všetko mi zabere asi tak polovicu času ako predtým a konečne mám plno dreva. Mimochodom, toto síce malo byť na začiatku videa, ale bol to proste joke, ok? V živote nič s tou pílou ani s tou elektrikou nerobte tak, ako som to robil ja. Ja som profesionál a záchranári vedia, kde ma nájdu. OK, poďme ďalej. No a o prsty prídem o 3, 2, 1... Ale som vás dostal. Srandujem, o prsty som zatiaľ neprišiel. Ešte v ten večer začalo snežiť. A to som ešte nevedel, čo príde. Takže som sa vrhol naspäť k hľadaniu vhodných kameňov na stavanie našeho múriku. Nemal som ich stále dosť a našťastie všade v okolí ich bolo dosť veľa a boli aj dosť veľké. Tie, ktoré boli príliš veľké a nechcelo sa mi ich vláčiť v ruke, tak tie som si odniesol fúrikom. A potom som našiel tohto giganta. Je to celkom pekne tvarovaný kameň, ktorý si myslím, že by sa mi na múrik perfektne hodil. Malo to však jeden háčik, nie a nie, dostať ho von. Skrátka tam držal, bol poriadne tvrdohlavý. Doniesol som si teda krompač a začal som makať. Po nejakom čase a pár pádoch na prdel som ho konečne dostal z jamy von. Vykýval som ho. Malo to však jeden háčik. Kameň bol oveľa väčší, než sa zdalo. Nedokázal som ho ani len na fúriku dostať hore, preto tam zostane a hore ho dostanem zrejme až s pomocou. Našiel som si teda pár iných kameňov, bola celkom sranda vláčiť ich aj do menšieho kopčeku. Skrátka taká padamat robota. Ale nakoniec som všetky prekážky nejako prekonal a dostal som to hore. Stoj, kam ideš? Ten kameň máš tu? Už si to prešiel? Vráť sa. Jo. Áno. Bože, to je dýlino, jak to prešiel. Si nevšimol ten obrovský kameň. Super.
Keď som mal pár kameňov nanosených, rozmýšľal som, či idem ešte murovať. Keďže bolo trošku snehu a mne sa moc nechcelo to tam celé oprašovať, tak som sa na to už vykašľal. Začína tu byť pekná vrstva snehu. A jo, bude sa robiť asi trošku ťažšie. A keby ste chceli vedieť, kde sa vlastne nachádzam, tak mám celkom rád prechádzky pri snežení, večerné prechádzky pri snežení. V meste to má svoje také podivné čaro a keďže už nejaký čas prebývam na horárni, tak sa prechádzam v noci v lese. Je to veľmi zaujímavá atmosféra. Prechádzať sa nočným lesom je samo o sebe trošku desivé a keď do toho ešte aj sneží, je tu absolútne a neuveriteľné ticho. Sneh pohlcuje akýkoľvek zvuk, respektíve snehové vločky. Počujete iba dopadať tisícky, milióny vločiek na zem a skoro nič nevidíte. Držte palce, nech ma nič nezožerie. Ja idem ďalej. A sakra. No, do prdele. Domurovali sme. Murovať. Chápete? Murovať. Došlo vám niekedy, že je to odvodené od slova muro, akože kocúr? A predstavte si, že by ten kocúr muroval. OK. Veľmi nízky prach humoru. Poďme ďalej. Keďže napadlo poriadne veľa snehu, naozaj veľa snehu, máme naozaj po murovaní, tak treba robiť niečo iné. Aj keď som chcel robiť niečo kreatívnejšie, musel som sa najprv venovať tým dôležitým veciam. A jednou z nich je opäť príprava veľkej hordy dreva. V noci bolo minus 14 a bude horšie. Vlastne už bolo aj minus skoro 20, čo sú poriadne minusové teploty. A keď sú takto nízke teploty, tak je naozaj potrebné veľké množstvo dreva, aby som si dokázal horáreň ako tak vyhriať a udržať v teple. A preto veľkú časť mojich dní začalo vyplňať príprava palivového dreva. Čo síce nie je veľká sranda, ale je to potrebné. Ale už som sa rozhodol, že je na čase prestať to odkladať a pridať pár vrstiev izolácie na strop. To by mohlo pomôcť. Začínam byť dosť nervózny, behám tu po dvore už asi 10 minút a niečo som si potreboval pozrieť na telefóne, dal som si dole okuliare, chcem sa vrátiť k píleniu, ale ani za Boha si neviem spomenúť, kam som si dal tie okuliare. A vždy ma to rozčúli, lebo plitvem časom, 10 minút tu hľadám nejakú vec, ktorú som... Ako ďalšia vec, ktorá by mohla nielen pomôcť, ale aj opäť trošku skrášliť horárničku, sú nejaké normálne dvere. Ten polystyren tam je ako izolácia a má tam prísť ešte jedna vrstva dosiek. A taktiež nejaký systém, nech sa to dá normálne otvárať. Všakže, tak som sa vrhol do toho. Mohol som to robiť vnútri, čo bola obrovská výhoda. Išlo to celkom od ruky. Najprv som tam primontoval systém, z oboch strán som vyrezal dierky ako na kľúčovú dierku, tak aj na kľúčku. Jop. A keď to bolo, tak som mohol ďalej pripravovať, montovať, vyrezávať, dosádzať. Je to taká piplačka, drobná robota. Musíte si nechať záležať na tom, aby ste si všetko vymerali presne. Nech vám to krásne zapadne. Pretože keď nie, budete tam mať zbytočne veľké diery, ktoré budú esteticky veľmi škaredé. Musel som skrátiť aj ten hranol vnútri. No a nakoniec sa to celé dalo zavrieť. A vtedy som si uvedomil, že mám vlastne opačne kľúčky, takže som ich dal naspäť. Makal som až do večera. Našťastie som mal čelovku, takže som mohol makať aj v tme, keďže vnútri nemám nejaké veľké osvetlenie. Dosť dlho som doľaďoval kľúčovú dierku, ktorá mi prišla nie celkom presne nameraná a vyrezaná a chcel som ju mať čo najkrajšiu. Taktiež bolo potrebné trošku zväčšiť dierku na celý systém, na kľúče.
pretože tá je hore trošku väčšia ako dole. A chcel som to mať presné. Keď mi to všetko do seba zapadlo, z jednej strany som mohol dokonca namontovať aj estetickú časť samotných dverí. Jo, a vyzerá to krásne. Pekné dvere, ktoré keď ešte vybrúsim, trošku nalakujem v lete. Myslím si, že budú vyzerať naozaj krásne a k celej atmosfére horárni sa veľmi hodia. Doladil som už len malé detaily a rozhodol som sa, že tento deň už nebudem pokračovať v práci. Bolo už naozaj dosť neskoro večer a mal som už celého dňa naozaj pokrk. Takže som z druhej strany už len primontoval kľúčku, nech to viem normálne otvárať a zatvárať a na dnešný deň som prácu už nechal prácou. Ďalší deň ráno som sa samozrejme išiel opäť venovať dverám, tentokrát obkladu, nech to je hotové a krásne. Potreboval som na to pár driev. Mal som ešte zo pár krásnych dosiek hore na streche, ktoré budú na tento účel absolútne ideálne. No, našťastie som nič nezničil. Potom prišlo vymerávanie, brúsenie, trošku rezania, samozrejme očistenie a mohol som začať montovať. Ako prvé som však musel zrezať kraje týchto dosiek, aby mi do seba skrátka zapadli. Keďže sú to dosky z narezaných kmeňov, nie sú to krásne fošne, treba ich trošku opracovať pred použitím. Prvá je samozrejme najťažšia, pretože tam potrebujem opäť vyrezať otvory na kľúčku a kľúčovú dierku. Taktiež potrebujem presný rozmer, aby mi pekne zapadli do rámu. Takže som zobral dláto do ruky a vrhol som sa do roboty. Samozrejme som sa párkrát musel vrátiť a dierky zväčšovať, taktiež upravovať rozmery, ale to vám na kameru už ukazovať nejdem. Nebolo to také jednoduché, skoro nikdy není. Len málo kedy sa stane, že by mi to zapadlo na prvý krát. Keď mi to však konečne zapadlo, musel som ešte trošku zmenšiť tú zadnú plochu, pretože ten systém bol trošku širší ako samotný priestor a výplň s polystyrénom. Stačilo to zmenšiť iba o pár milimetrov, takže som si to preznačil a jednoducho dlátkom som to zmenšil. No a potom mi už tie dvere zapadli nádherne a krásne. Ako môžete vidieť, všetko funguje absolútne skvele a skvostne. No, až na to, že som to opäť musel trošku zmenšiť, ale to som zmenšil iba jemne, dlátkom som to zrezal. Potom mi už stačilo iba jediné, a to dokončiť samotné dvere. Čiže som tam pridal 3 ďalšie dosky a taktiež priečnu. Nech to drží poriadne, predsa len tie dvere už začínajú mať nejakú váhu. Zrejme budem musieť vymeniť aj pánty, na také, ktoré znesú oveľa väčšiu záťaž, alebo tam skrátka len pridám o 2 pántiky navyše. Keď som to všetko mal, dvere sú už takmer hotové. Jediné, čo zostáva, je obložiť aj pekne rám tých dverí. Nech vyzerá aj ten esteticky pekne. No a myslím si, že sa to sem celkom hodí. Musíte si to samozrejme predstaviť s tým, že sú dvere vybrúsené. Priatelia, vám ďakujem za zhliadnutie. Podporte prosím vás toto video. Dajte like, zdieľajte ho, prihláste sa na odber alebo napíšte nejaký pekný komentár. Ja vám ďakujem za každú podporu a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte. Zase nic neděláš, tak pracuj, ne. Tvé tempo je pomalé, tak pracuj, ne. Jen čumíš do komplu, tak pracuj, ne. Kafe už šládlo, tak pracuj, ne.
abys makal, tak pracuj, ne. Žádný